Takže vítajte u môjho ďalšieho videa z Minecraftu. Tentokrát si ukážeme vlastne ako urobiť svoj taký, neviem ako to povedať, no server bez vlastne LAN server, bez toho, aby ste boli na jednej Wi-Fi s kamošom. Prvé, čo budeme potrebovať na to, je hamať jeho mantuna. Vypadá to takto. Jednoducho. No poď. Aha, to som si skúšal. Nie. No to nechcem. A otvoríte, vy vlastne budete mať power on, off, budete mať. Musíte potom stlačiť na túto vlastne zložku. A to sa musí načítať. A keď vám to napíše váš počítač meno, ja mám HP počítač. Ale prejdeme k veci, takže ak si chcete vytvoriť svoj, tak stlačíte network, create new network, pardon, a napíšete si meno toho, neviem aké dáme Minecraft svet, dáme to spolu. A heslo dáme Minecraft 1, 2, 3 Minecraft. Hej, dobre. Dáte create Minecraft 1, 2, 3 4, 5, 6. No, takto. Toto sa vám vytvorí. Teraz váš kamarát si otvorí takisto hamači. Toto je peknú vec, ale a dá network a dá join. Lebo on sa ide vlastne už prihlasovať, lebo my sme to vytvorili a on sa ide prihlasovať. Teraz opíšeme Minecraft, teda my mu to ako pošleme, ja neviem, cez Skype, cez Facebook, proste to je jedno, na čom bude. Svet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Heslo. Dá join, ale nám to napíši toto, lebo my sme vlastne join nemali stláčať, lebo my sme to vlastne vytvorili, takže vám to nepôjde. Teraz, váš kamarát, pokiaľ sa mi načíta Minecraft aj druhý, tak ja to stopnem a vrátim sa, keď už budem mať vlastne všetko napísané a prichystané pre vás. Tak, ja som tu a teraz ideme vlastne tam, kam chceme. Načítajú sa nám obidva Minecrafty. Toto som vlastne ja a toto je váš kamarát v dolnom rohu. Ešte to presnejšie poviem, tu na dole, kde ukazujem myšku, to je váš kamarát a toto som ja. Jednoducho vytvoríme si hociaký server, svet, pardon, pomenujeme hociaký server, dajte kreatív, toto nemusíte nič meniť, maximálne ak chcete nejaké veľké biómy alebo rovinu, proste teraz by to bolo jedno. Ja vám len ukazujem vlastne. Tak. A tu nás si počkáme. No, dobre. Prepáčte, potom za lagy, ak mi to bude nagovať. No, dobre, to som ja. Takže ja si dosť často mením skiny, takže ale budem natáčať s tým žltým, čo som natáčal teraz videa, takže s tým, ale ja mám dosť obľúbených skinov a rozbijeme si to, tak, ale vlčík. No, dobre, prepáčte, ideme na vec. Takže
Kde ma to spavnovalo? Ja neviem. Dám potom tpa. Takže, teraz, čo musíte urobiť? Pošlete kamošovi túto... No, ešte nie. Open to LAN. Tak. Takže ešte raz. Dáte si SC, Escape. Tu máte Back to Game, Archivement, Statics, Optimum za blbosti a dáte Open to LAN. Ale keď to stlačíte, tak musíte dať možnosti k servu. Survival, hľadanie surovín a to ďalej. Môžete lietať, kreatív, neobmedzené bloky, môžete stavať z čoho chcete. Nemusíte si hľadať potravu od blbosti. Adventure, že nemôžete stavať ani búrať nič. Takže my si dáme klasika survival, cheaty. Keď budete chcieť game mode, alebo môžete ho aj skikovať z toho serveru, ja si dám on a dám start lance. Toto číslo, čo tu vidíte, sa nám vytvorilo. Pošlete kamošovi aj IP, čo máte tuto. 25.83.48 a toto dáte. Práve tlačí, to je jedno vlastne. Kliknete, dáte copy a pošlete to kamošovi. Ale to nie je všetko, než bez toho by nám to nefungovalo. Pošlete mu aj toto číslo 65044. Teda toto je iba moje číslo, vám sa vytvorí úplne nejaké iné. Jemu to číslo pošlete, teda pošlete mu túto IPčku, dáte dvojbodku a napíšete takto. Toto len príklad teraz hovorím, toto si to nepíšete, vy si to, ja vám to ukážem. No vlastne, tak tomto. Váš kamarát dá multiplayer, dá direct connect a opíše 2. Ja to vlastne skopírujem. Hej, tu to mal dať dvojbodku 65044. Hop. Dá join server. Ešte jedno. Hej. Tak OK, ja sa nájdem. Ja sa niekde nájdem už. No ne, v džungli som nie, určite. A budem niekde tu na určite. Ja to cítim. Ja to cítim. Poď sem. Tak ja si dám na sebe. Dobrý deň. Ja vidím takisto player. Ja ho zabíjať môžem, ale on mňa nie. Zoberieme si jednoducho diasvoda. Zabijeme. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Ak nie, kľudne ma poriadne zhejtujte. Hejty príjmam, ako som už povedal v iných videách. Takže v ďalšom videu sa znova vidíme. Slovoval som Mafiu. Mafia mi nevidie. Tak možno dáme buď z Minecraftu, alebo nájdeme nejakú inú hru. A ja sa s vami lúčim, tak čaute.